Nazdar babeťaci, vítam vás po strašne dlhej dobe. Opäť video o babete nejaké. Dnes sa pozrieme na to, ako si trošku pomôcť s dvojkovým bubnom, ak nehádže do dvojky, teda nehádže druhý rýchlostný stupeň. Takže sa budeme baviť o babete 210, dvojrýchlostnej. A pokiaľ sme vymenili viac menej všetko, unášač, regulárny unášač dvojkových čeľustí, dvojkové čeľustie, a v podstate niekedy sa to stáva, aj keď vymeníme dvojkový bubon a aj tak nám nehádže do dvojky. Buď je to, že máme masnú spojku, to gufero, alebo všetky tie gumičky na unášači. Ak to všetko sme spravili správne, aj napriek tomu nám presmiekuje, že nehádže do dvojky, nemyslím, že celkovo nehádže, ale v podstate neskôr, tak musíme si to trošičku upraviť, ten dvojkový bubon. Spravíme to brusným papierom, po našom šmirgľom, a musíme ho trošičku zdrsniť, lebo pravdepodobne, s najväčšou pravdepodobnosťou, je veľmi hladký a tie dvojkové čeľuste nedokážu, ten azbest alebo čo tam je, už nie som si istý, nedokáže presne zabrať na to, aby sa hodilo do dvojky. Zoberieme si klasický šmirgľ, nejakú 80 alebo 120, skúsime najprv s niečím drsným, môžeme 80 zobrať a brusíme tak, chalani, že nebrusíme, lebo v podstate my spravíme iba drážky, nezdrsníme to, ale brusíme to tak, ako sú tieto, vidíme, zubky, aby tie čeľuste zabrali, hej, aby to bolo protichodné. Čiže my brusíme tým smerom, áno, vonkajším. Samozrejme silnejšie ako ja, ale tým smerom k sebe, aby sme vlastne spravili protichodné drážky. Keďže dvojková čelosť sa hýbe takto, my musíme protichodné drážky spraviť, aby to lepšie zaberalo. Už som mal jeden čas taký problém, už roky dozadu. 12. rok robím s babetami, tak už to bolo roky dozadu, asi 8. Som už nevedel čo, tak som tam musel doslova zobrať pílku, teda ten list z píly, a som musel pozarezávať každý centimetr, každých pol centimetra, samozrejme to nebolo rovné, ale robil som čo sa dalo. A v podstate vtedy až to fungovalo, čiže to je krajná núdza, ale myslím si, že to je ideálne riešenie, lebo v prípade, že nemeníme ten dvojkový bubon, natečívam tam olej a spojky stále presmykujú, to je ako keby sme zobrali nejaký kotuč na brúsenie a snažili sa niečo vybrúsiť. Hej, to je ako keby sme napríklad zobrali to a si chceme vybrúsiť, napríklad ako ja mám tú obrúčku, že by sme ju chceli vybrúsiť, tak je, bude dohladka, bude drsná, hej, všetky tie škáry a všetko vlastne vybrúsime, vyleštíme. To isté dokáže spraviť s tým mazivom, s tým trecím mazivom, to znamená ten prevodovkový olej, tá čeľusť. Že to vyhladí do hladka v podstate ako keby až do zrkadla. Vidíme, tu nemáme nič. Tu máme hrzavé drážky, ale sú smere točiacej sa dvojkové čeľuste a my potrebujeme práve že opak, aby nám to lepšie zaberalo. Takže dúfam, chalani, že vám tento krátky návod ako tak pomohol. My sa vidíme pri ďalšom videu. Hoď follow, like, nejak to komentuj a vidíme sa zatiaľ. Čauko.